Zoznámte sa s Evolve G6 Ultra, inteligentnými hodinkami, ktoré prinášajú výkon, štýl a odolnosť pre aktívny deň, šport aj outdoorové dobrodružstva. Srdcom hodiniek je veľký AMOLED displej, ktorý ponúka skvelý kontrast a pohodlné ovládanie. Tenké kovové telo doplňa otočná korunka a špičkové biosenzory na spodnej strane. Či už vyrážate na tréning, do mesta alebo na túru, Evolve G6 Ultra sa vždy prispôsobia. Na výber sú stovky motívov pre úvodný displej, funkcia Always On alebo vlastné fotografie. A podľa svojho štýlu si jednoducho vymeníte aj remienok. To najdôležitejšie však ukrývajú vo vnútri. Hodinky nepretržite monitorujú každodenný pohyb aj zdravie. Prehľad získate o počte krokov, vzdialenosti aj spálených kalóriách. Okrem toho merajú srdcovú frekvenciu, okysličenie krvi aj kvalitu spánku. Pre presné vyhodnotenie športových aktivít disponujú vlastnou duálnou GPS, ponúkajú výber zo 170 športových režimov a sú vodotesné s certifikáciou 3 atmosféry, takže sú vhodné aj na plávanie. Výhodou je aj vnútorná pamäť s kapacitou 4 GB a možnosť pripojenia bezdrôtových slúchadiel. Svoju obľúbenú hudbu si tak vychutnáte kedykoľvek aj bez telefónu vo vrecku. Cez hodinky môžete vybavovať hovory, prijímať správy, e-maily aj notifikácie zo sociálnych sietí. Milovníci horskej turistiky sa môžu spoľahnúť na offline mapy, navigáciu aj plánovanie trasy. Medzi funkciami nájdete aj kompas, barometer a meranie nadmorskej výšky. Je jedno, či sa chystáte na beh v prírode, do kancelárie v obleku alebo na výlet s rodinou. Evolve G6 Ultra prinášajú skvelý vzhľad, špičkové funkcie aj maximálny výkon pre každý deň.